Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z môjho neinvestičného kanálu, kde si vlastne preberáme moje portfólio na troch platformách, ako môžete aj z názvu už aj vidieť, Mintos, Finax a Revolut. Ďakujem, že sa pozeráte, nebudeme zdržovať, poďme rovno na to. Začneme znova Finaxom, ako môžete vidieť, tak hodnota účtu je 19 378 eur, čo znamená, že sme vlastne v zisku 1378 eur, čo je nejakých 7,66%. V porovnaní s minulým týždňom na 8 dní, lebo nahrávam to o deň neskôr, lebo som chcel počkať, kým vlastne sa uzavrie celý mesiac, môžeme vidieť, že je tam vlastne zisk viac ako 350 eur. Neviem, či presne 50, takže menej ako 350, takže 348 eur, čo je akože úplne famózne, s tým, že človek vlastne nič nerobí a pekne mu to ide hore. Samozrejme musíme rátať s tým, že sú to akcie, takže tam sa toho môže stať veľa. Stačí, že si niekto niečo zle napíše na Twitteri a sme dole. Dúfajme, že to veľmi tak skoro nebude. Ale myslím si, že pokiaľ sa niekto, kto sa pozerá na toto video, tak sa nechystá nejakým spôsobom shortovať akcie alebo nejako krátkodobo špekulovať. Je to doslova na niekoľko rokov, desiatky rokov pri najlepšom, nejakých 10, 15, 20, najlepšie, čím dlhšie, tým lepšie, tým viac sa lepšie premieruje vlastne ten výnos aj s tými poklesmi. Takže tu máme famózne v podstate výnosy. Môžeme prejsť na Mintos. Ako môžeme vidieť, hodnota účtu je 20 724 eur, s tým, že máme ešte dostupné 158,90 eur k dispozícii na automatické investovanie. Mám tam teda zapnuté ponechanie k dispozícii 1000 eur kvôli tomu, že tento vlastne minulý mesiac bol splatný prvý dlhopis, ktorý som vlastne mal kúpený z minulého roka, a nie, z tohto roka, on nemal dlhú životnosť, tak môžete vidieť, že sa mi vlastne má pripísať 1023 eur 75 centov, chcem to vlastne vidieť, preto som to dal za ako neinvestované. Potom tu máme vlastne ďalší, ktorý v podstate bude končiť o rok, až v roku 2026, ak sa nemýlim. Toto tak dobre neukazuje, na mobilnej aplikácii je to krajšie. Takže keď ideme ďalej, zabudli sme si to porovnať vlastne minulý týždeň sme mali 20 625 eur. Ak prejdeme do celkových výnosov, vlastne celkovej návratnosti, odkedy som na Mintose, tak máme tam vlastne dokopy sme zarobili už 2681 eur. V porovnaní s minulým týždňom je to viac ako 80 eur, čo je úplne parádne za týždeň. Nie je to ako Finax, tam to dokáže skáčať oveľa viac, ale toto máme konzistentný príjem alebo vlastne výnos z tých splátok, ktoré vlastne ľudia platia. Ako môžeme vidieť, tak sme vlastne minulý týždeň mali zarobených 85 eur a tento mesiac sa mi to preplo, sa ospravedlňujem, ale aspoň vidíte, že to robím naživo, bez žiadneho editu, bez žiadnych okolkov, proste ako to je, tak to ukazujem. Môžeme si pozrieť, že sme mali za tento mesiac výnos 164,56 eur. To je famózne. Takže človek, keby tu mal v podstate daných 45, 60 tisíc
na tejto stratégii, tak má minimálnu mzdu. V podstate 500-600 eur mesačne, to je akože úplná krása. A ešte lepšie na tomto zložené úročenie, takže každý mesiac o niečo viac. Vlastne týchto 164 eur sa automaticky znova ďalej zainvestuje a o mesiac vlastne o túto hodnotu vlastne máme väčšie portfólio, viac úrokov a tak sa to v podstate nabaluje. Ako môžete vidieť vlastne, ak to ide pekne. Keď sme si dali takú úsečku vlastne dole hore, taký priemer, tak ideme krásne hore. A nemyslím si, že do konca roka hitneme nejakých 200 eur, ale človek nikdy nevie. Plus máme tam ten dlhopis, ktorý pravdepodobne hodím najprv sem, keď sa mi vlastne niečo krajšie ukáže, do čoho by som chcel investovať. Takže tu máme krásnych 164 eur, čo nám v podstate už teraz robí nejakú návratnosť okolo 12%, čo je úplne že famózne, úplne že krásne. Takže keď si to dáme tak za rok, tak išlo to pekne. Ešte minulý rok to bolo také o ničom. Toto nie je minulý rok. Aha, dobre, tak toto to nie je dokopy, toto sú v podstate tým týždňom, áno. Takže my si to vieme v podstate ešte takto rozbiť. Ešte na takéto maličké. Takže to je presne 7 dní. Že koľko sa zarobilo. Môžeme vidieť, že 1. vlastne októbra už máme, ešte tu je vlastne 1 euro, ale tam sa to berie ako 7 dní asi aj dozadu, takže tam už 10, čo je super. Teším sa ďalej, ako to pôjde hore. A ako posledné, ako stále, si pozrieme Finax. Ten sa tiež pochlapil, musím uznať, vidno, že akcie to tam ťahajú teraz. Sme v pluse necelé percento, 0,88, ale už sme v pluse v podstate nejakých 44 eur. S tým, že my sme tu vlastne vložili presných 5000, takže vlastne už je tam 134. Nerozumiem úplne, ako sa vypočítavajú tie percentá, ale je to tiež super. V porovnaní s minulým týždňom sme v podstate v pluse o 70 eur. Keď si pozrieme hodnotu účtu 5073, ten má 5134, takže to je ako... Alebo je to 60? Mal by som byť lepší v matike. Áno, takže 60 eur, čo je stále super. Toto je len taká rezerva, ktorú v podstate mám keby náhodou niečo. Takže nie. Tohto týždňový víťaz je Finax, ako je minulý týždeň, cez 350 eur. A výnos je úplná krása za týždeň. A druhý je Finax, a posledný je Revolut. Takže je to úplne super. A keď si to tak pozrieme, tak vlastne nám zarobil 80 eur, takže mi to je stále lepší, dobre, aby som neklamal, alebo som si niečo nevymýšľal. Takže ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste sa dopozerali až sem. Dúfam, že sa vám tieto videá páčia. Odber, like, koment, úplne bez problémov. Môžete dať, keď chcete. A prajem vám krásny, príjemný večer, ráno, deň, podľa toho, keď to pozeráte. A vidíme sa znova o týždeň.